Ahojte ľudia, vítajte u ďalšieho videa na mojom YouTube kanáli. Wow, tieto slova som už naozaj veľmi dlho nepovedal. No a dneska vám odpoviem na otázku, na ktorú určite všetci potrebujete odpoveď. A tá otázka je, prečo nevychádzali videá, alebo prečo som nebol aktívny. Toto video berte ako také informačné video, alebo také comeback video. A videa som prestal začať niekedy okolo marca, alebo februára, sa mi zdá. No a prečo vlastne som prestal natáčať videá? No jeden z dôvodov bol ten, že som koncom februára chytil veľmi silnú chorobu a bol som 2 týždne v teplotách, doteraz neviem čo mi bolo. Ani lekári mi nevedeli povedať čo mi je. Myslel som si, že to je kvôli tomu, že naozaj bol som v tej dobe veľmi vystresovaný, keďže ma čakal monitor. To je taká vec, čo sa píše pred príjmačkami pre Čechov. No a na 2 týždne som proste vypadol, nevedel som sa pohnúť, proste veľmi ťažko mi bolo a nebolo to príjemné. Takže som si povedal, že si dám takú menšiu prestávku a potom to proste rozbehnem opäť. No ale teraz sa dostávame k tej lepšej časti tohto videa. A to je druhý dôvod, prečo som vlastne nenatáčal videa. A to je veľmi veľká novinka, ktorú veľa z vás nevie. A to je, že niekedy začiatkom marca som dostal e-mail od Moona. A to je, že som postúpil do druhého kola jeho striackej súťaže. No ale teraz sa určite všetci pýtate, ako som sa tam vôbec dostal do tej súťaže. No proste niekedy koncom novembra Moon na svoju storku na Instagrame vydal, že hľada strihačov. No a samozrejme, že ma to hneď zaujalo a chcel som do toho ísť. Aj keď som nešiel veľmi s tým, že postúpim, tak som to chcel vyskúšať a vyplnil som formulár. No a potom som to nechal tak. Dlhý čas sa nič nedialo, myslel som si, že na to zabudol, alebo už to nerieši. No a potom v tom marci, na začiatku marca, mi prišla správa na e-mail, že som postúpil do druhého kola jeho súťaže. Toto som naozaj nečakal, bol to najväčší šok a najväčší adrenalín v mojom živote. Naozaj bolo to neskutočné. Druhé kolo spočívalo v tom, že sme mu mali zostrihať 2 videá. Vlastne mohli sme si vybrať či jedno video alebo druhé video. Ja som si nakoniec vybral obidve, mohli sme zostrihať obidve aj viac verzií tých videí, takže naozaj sme sa s tým mohli vyhrať. Mali sme termín, dokedy sme to mali poslať. Poslal som to veľmi skoro, proste poslal jeden deň a ja na druhý deň už som mal zostrihané video, proste veľmi som to tryhardil. No a potom vlastne vyšlo vyhodnotenie. Vyhodnotenie prebiehalo cez Discord a bol som tam už s 5 mojimi kamarátmi, čo sme sa tam stretli. No a na veľké šťastie, čo som naozaj nečakal, že toto sa môže stať. Práve nás 6, čo sme tam boli, vybral ako strihačov. Takže ja s ďalšími 5 ľuďmi som sa stal oficiálnym Moonovým strihačom, čo je naozaj neskutočné. A možno, že mi neveríte, ale tu na obrazovke máte všetky videá, ktoré som strihal ja, alebo som pomáhal s týmito videami. No a momentálne už pre Moona strihám asi 3 alebo 4 mesiace. Baví ma to, som veľmi rád, že ma Moon vybral a ďakoval som mu už aj osobne, takže tak. No a určite aj ďalšiu otázku, ktorú máte, takže čo to mám v hube? A jo, mám strojček. Yes. Moonov strihač, strojček alias bola rovnátka v hube, takže jo, proste úplne nový Carlos prišiel po tých 4 mesiacoch. No ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ešte ak by ste mali nejaké otázky, tak mi určite píšte do komentárov, veľmi rád vám ich na nich odpoviem a máte aj na to právo, keďže som 4 mesiace nenatáčal. Nemôžem nič sľubovať ľudia, naozaj teraz to bude veľmi šialené, potrebujem sa do toho dostať zase. Ten effort, ktorý som preto mal, som nie že stratil, ale musím ho zase nájsť. Som rád za všetko, čo ste pre mňa urobili, za všetku podporu, ktorú ste mi dávali posledné mesiace. No už za chvíľu, už to je rok, ľudia, 12.5. to bol rok, čo mám tento YouTube kanál, takže ďakujem vám za rok, za úžasný rok na tomto YouTube kanáli. No a ľudia, ako som už hovoril, neviem, či sa do prázdnin budem vedieť spamätať. Chcem vám toto video dať vedieť, že žijem, áno, žijem, Carlos žije a žijem úplne iný život a žijem lepšie, o mnoho lepšie. No a cez prázdniny sa pokúsim natočiť nejaké videá pre mňa, potom budem určite strihať pre Moona, takže sledujte ma na mojom Instagrame, ktorý máte teraz na obrazovke. No a ja sa s vami lúčim ľudia, dúfam, že sa vidíme čím skôr. No a ľudia, jedinú vec, ktorú vám teraz už len môžem povedať je ďakujem.